Takže čaute ľudia, po roku som späť. Viem, je to dlhá doba, nejdem to tu obkecávať. Dneska si zahrám tohto typečka, Crash Bandicoot. Dneska je to trošku rage video, no. Poďme na to. Pokúsim sa dneska ideálne nič nerozbiť. To, že nechce sa mi úplne kupovať nový ovládač, alebo neviem čo. Niekedy je táto hra celkom creepy, ale to je jedno. Dávam, nikoho to nezaujíma. Sorry, dneska nebudem mať kameru, iba budem takto hlavou, ale to je ježiš, takto hlavou. Mapu by som dal túto ľahkú, pretože som do nej hral 5000 rokov. Dáme novú hru. A uvidíme, že čo ako. Inak takto vyzerám normálne, nezmenil som sa. Stále som škaredý, ale to je jedno. Ježiš, no, dobre, super, zaujíma ma to. Vážne sa dneska nechcem ragenúť, takže ako... Držte palce, že to neskončí dneska v riti. Dobre, čiže Ačkom skáčem. X-kom ničím. A ja si pamätám, dobre. Ježi, ja som jelito. Dobre, isto dajte like, odber, chcem to tu oživiť. Poďme. Ježi, ja som tak, toto video bude tak cringe, že sa nasmejete. No dobre, poďme. Ideme rozbiť túto hru. Čo robíš? Ty cigaň hnusný, krapský. No prečítaj s krabom blbým. A tohto týpečka mi dáva nesmrteľnosť, ten voláme Hurgula. Dobre, čiže to bude Hurgula, lebo som povedal. Alebo, viete čo? Spravíme hlasovanie. Prosím, napíšte do komentáru, či sa bude volať Hurgula alebo inak. A keď tak vymyslíme nejaké iné meno. Neviem prečo, ale mi sa páči Hurgula. Lebo vždycky, keď to rozbijem, tak napíšte Hurgula. Do prčí aj s tým jablkom. Budem sa snažiť taktiež nenadávať, takže nebojte sa. Family friendly. Dúfam, že to nerozbijem dneska, ale dneska bude kratšie video. Chcel by som, aby to malo tak do 10 minút najviac, už je za nami 3 minúty, ježišmaria, tak to dohráme nejaké 2 levely a potom neviem. Potom keď tak inokedy vyjde video. Dobre, zničíme tuto tieto jablka. To bola moja chyba. Ja som chcel zabrať tú česku, čo bola vzadu, ale neuvedomil som, že skáčem. Vidíte, Hurgula. Ono to nie je až tak počuť, ale to je jedno. To je úplne jedno. Každopádne chcel by som vám povedať, dajte like a odber, volá sa, bože, jak sa volá ten jeho kamarát. Mám takého kamaráta, ktorý má tiež YouTube kanál, dajte mu tam like a odber. V ďalšom videu vám poviem, jak sa volá, pretože som to teraz zabudol. Áno, je to Dominikov kanál, má tam na obrázku nejakého šmolka. To je jedno, potom vám to poviem, ale je to Dominik, aby ste vedeli. On bude točiť skôr také tie futbalové challenge, ale to je jedno. Inak nechcem nič, ale brutálne rýchlo sa blíži škola. Nie som ona. Ježiš, čo robíš, ty cigaň blbý? Sorry. Za toto video nemám ani korunu, dobre. Teda euro, ja nie som Čech, sorry. Bože, už som postihnut. Takže ona sa na mňa vysrala, alebo čo ako? Asi zjedla veľa fazula, buď si prdla, ale do prčíc. No a už to začína. Píšte do komentárov, že Timo rozbije veci. Ja dneska nemám úplne najlepšiu náladu na obnovenie kanálu, ale spravil som to, pretože sa celkom nudím a pretože celkom nemám čo robiť.
Dobre. A mali by sme to mať, ak to nebude nejaká hovadina. Dobre. Ježiš, vezmite si, že by som tuto spadol. Hopa. To ste nevideli. No, dobre, tak za toto ma všetci vysmejú. To je jedno. Poďme ďalej. No, dobre, už to zaskočím. Tomto sa hovorí profesionálny hráč Crasha Bandicoota, dívaj sa. Kašľania na boxy a iba skáče ma. Utekam. Dívajte sa, jaký profesionál. Dívaj. Hopa! Čau. Dívaj sa, jaký profesionál. Bomby, petardy. Woo! Tu už nespadnem, hádam. Dobre, mám to. Dobre. Takže prvú hru som zvládol. Ešte nás čaká približne jedna. Asi neviem. Ježišmaria, to čo som robil? Zase na boxov. Do komentáru môžete napísať, či ste si užili prázdniny, pretože už končia v podstate. Tak môžete mi napísať a ja vám môžem napríklad odpísať, že jej, super, ty si niečo robil na rozdiel odo mňa, čo som sa... Ježišmaria, to čo je za smraďochov? Nie, to sú tí cigáni svojradlaví, fuj. Sorry, vážne nechcem byť rasistický alebo niečo, i keď to nie je rasizmus. Proste to je jedno, budeme ich volať smradlaví cigáni, lebo prdia a smrdia. Ježiš, ja len tie papule červené, tie tiež neznášam. Mäsožravé rastliny. Čus. Jaj, ona ide za mnou. Ty úchylák. Dobre. Do riti. Sorry, vážne. Vážne, sorry. Máme hurgulu. Ale ja som cigáň, blbý. Ježišmaria. Ideme toto. A vlastne keď budem mať, prečo nám to tam hore počíta tie jablčka? Keď budem mať 100 jablčok, tak vlastne dostanem nový život. A novým životom viem vlastne dostať 2 šance, pretože on sa počíta aj 0. život ako pokus. Takže to sa oplatí zbierať. Ale to, že on taký bol. Ježiš, sú to smráďoši, prďoši, cigoši. Sorry, ja nechcem byť teraz niekomu akože zlý, že je cigoš alebo čosi, ale vážne, týchto smrdov, ktorí prdia, spúkovia, či jak sa to má po slovensky, neviem, budeme volať smráďoši, prďoši. A hen tie červené papule budeme volať červené papule. Hurgulu budeme volať hurgulu, to ešte premyslíme možno. A checkpoint to už je? Aha nie, to je iba checkpoint, výborne. Hurgulu budeme volať hurgula, alebo to ešte premyslíme. Tieto bolesa budeme volať gule, pretože som povedal, sú to gule. Smráďoši, prďoši, prejdite. Teraz ja idem, Ježišmaria, svatý Jozef. Sorry. Sorry, ja proste neviem sa niekedy ovládnuť. Smráďoši, prďoši zase, dobre, čaute. Nie, papula červená. Haha. Papula sa nemôže hýbať, to je najlepšie. Checkpoint. To je nejaká sexica. Sorry. To je tak maximálne napíchaná. Nejdem hovoriť kto, ale verím, že všetci, ktorí pozerajú toto video, čiže celá trieda, myslím, každý vie, kto to je. Takže, no, nejdem to tu spomínať. Nechcem sa nejak dotknúť niekoho, neže citov, nechcem nikoho urážať, tak? Dobre, čau a idem. Mám život ďalší, super. Za chvíľu budeme končiť, asi to trošku pretiahneme. Papula červená blba. Prečo sa tam? Ježiš, a toto je ten ťažký level, tu sú aj tie stĺpy, že? Nie, to je až to. V ďalšom tu je tento, a tu je červená papula, a to je koniec. Dobre, tak dneska to bolo celkom rýchle. Dobre, čiže mysleli sme koľko počkať. To som ja, keď na mňa matikárka hádže zošity, že 5. Dobre, ďalšie level už ideme hrať, to už nám nevychádza do plánu.
Ja ďakujem, že si toto video dopozeral až sem. Daj like, odber a zapni si zvonček, ak ma chceš pozerať. Viem, túto satanskú tvár možno nemáš rada, ale no čo sa dá robiť, no sorry, no. Dobre, čaute, pekné prázdniny a čus.